Nerobiť nič v skupine, to má špeciálny názov, volala sa to Grupenič. Ale ja to, mne je to, ja jej rozumiem, čo ona hovorí, lebo z vlastnej skúsenosti, keď ja napríklad doma sedím v obývačke, nohy na stole, pohodička, pozerám alebo čítam a vidím muža cez okno v záhrade, že hrdlačí, že tam dačo presadza, robí, tak už mi není tak dobre. Ako keby aj on nič nerobil, tak by som si to viacej užila, ako keď on... Keď on robí, máte výčitky svedomia. Áno, áno. A už ale nie, aby ste sa pridali. Nie, tak ja ma... To mi presne on povedal, tak veď, vidí on aj ty, tak mi pomôž. A ja no tak to zase nie, lebo tak mám svoju hrdosť, nie? Tak zase vydržím. Ale není mi tak dobre, keby s dakým som len išiel. Víš čo, moja mama mala takú kamarátku známu tým, že nikdy nič nerobila, hrozne lenivá, ale toto robievala. A raz tak sedeli a toto robila a mama sa na ňu pozrela a povedala: Ilonka, veď ty nevieš oddychovať.